Bavorák. Máme veľkú radosť z toho, že môžeme štartovať Rally Tatry a rýchlostky sa nám páčia. Spoliehame na to, že auto vydrží a že Tatry preveria naše skúsenosti. Rozpis napísaný. Rozpis napísaný a snad nám pomôžu skúsenosti z SRP. Posádka. Mm-hmm.
Tak trošku sme sa zapotili teraz, zrýchlili sme časy, stiahli sme asi 10 sekúnd na jednotlivých rýchlostkách. Ide sa nám už lepšie, spoznávame trať a vieme, kde zrýchľovať. Ako veľmi dobre zorganizovaný pretek, rýchlostky sa nám páčili. Držali sme nejaké tempo, no nakoniec sme skončili v triede tretí, s tým, že dvaja vypadli. Na konkurenciu sme nestíhali. Na sebe číslo 39, 30, Erik Melioris, Michal Tajboš.